Ahoj, dneska si ukážeme, čím všetkých krmím škrečka. Alebo teda mojich škrečkov. Mám tady základné krmivo. Toto je od Verselagy. A potom mám tady od Naturelandu. Takže to je základné krmivo, ktoré by mělo mít škreček non-stop v miske. Potom tu mám bylinky. Ty sú od Nutrinu. A potom tu mám kukuricu. Kukuricu s hráškom, takéto granulky, ty už ani neviem od akej značky sú, potom takéto peletky, ktoré dávam ako pamosek, takisto tady tyto granulky, slnečnicové semáčka, samozrejme tež jak pamosek, potom mučných červíkov, domáce pamosky, další pamosky, tyto, ale fakt už neviem od jaké značky sú. Potom lnené semáčka, čia semáčka, další muční červíci, potom tu sú sezamové semáčka a dyňové semáčka. A pamosky od Naturelandu. Takéto kružky repové. Tak to je všetko.